vodný puk, ktorý padne na rad. V tejto chvíli sa začal duel medzi Lotyšskom a Spojenými štátmi americkými. Na modrej čiare Markus Komolus, ale puk mu preskočil Čebelo Kejky a tak dopredu idú Američania. Prečíslenie 4 proti 2, gól Brady Tkachuk. Prihrávka popred bránu, nie márna. Ešte Caulfield. A teraz čistá šanca, krásny gól strieľa Zach Werenski. Puku od amerických hráčov, hodený puk, pokrytie. Werenski si nakorčoval rovno medzi... Stále Matt Boldy. Prihrávka na Caulfielda, ten dáva gól. Američania využívajú presilovú hru. Takéto rozbehnuté Amerike, to je veľmi náročné. Čo je len sa priblížiť, nie ešte streliť 4 góly. Ale hokej nevyspytateľný. Krasnenberg zdáva nádherný gól. Daugavinč. Puk pred bránu a Matt Boldy dáva gól backendom priam chrbtom k bráne. Dotiahnuť do víťazného konca v predĺženiach určite mrzí. No, Lindgren takmer videl famózny zákrok, ale predsa len ten Traumaxov puk. Daugavinč. Tak toto je tak... Posledná iskierka nádeje, ktorú vykresali. A pokračujú v tom. Tampa Bay Lightning. No ale teraz inkasuje gól Cole Caulfield. No je tu možnosť, Farabee práve nemá gól a nedal ho ani z tejto príležitosti. A prvú formáciu lotyšského výberu. Je dobojované posledný zápas Lotyšsko a Spojené štáty americké v základnej skupine V sa končí víťazstvom Spojených štátov amerických 6-3.